Wait, please. Ladies and gentlemen, please welcome the new undisputed WWE Universal Champion, Roman Reigns! Chiseled from stone. The OTC has arrived in Sin City. Takže, viete, že na WrestleMania 53 som uskutočnil svoju kartu ako posledný. Posledný boj s mojom bratom Rollins. Stal som sa posledný a skutočný World Heavyweight Champion. Zatiaľ čo Brock Lesnar sa stal nespochybný, skutočný, posledný šampión, čo je legendárnejší. Ale zoberieme to skrátkou. Čo ak by som prehral s Rollinsom? Bol by som 0. Ako prvé chcem hovoriť o tom, že odvolávam svoj posledný zápas proti Seth freaking Rollinsom, pretože moja cesta, moja pomsta, moje zápasy proti Rollinsom ešte neskončil. Ešte som nedostal vymlátiť dušu od môjho brata Seth Rollinsa. Stal som sa zlým. Nie preto, aby som mal iba jeden zápas dokazovať svoju zlosť. Chcem dokazovať zlosť každému. Či to bude Brock Lesnar, Bobby Lashley, Goldberg, nebo môj brat. Hovoril o tom, že prehrajem. No prehral som s Bobby Lashley, áno. Ale niečo si pamätajte. I ten najlepší prehrával. No nie preto, že bol slabý, ale preto, lebo chcel pomstu. Nariadenú a nachystanú pre každého. Čo sa týka Brocka Lesnara, konečne Brock Lesnar dostávaš odo mne uznanie. Nie preto, že si najlepší, to nie. Lebo ty si oveľa legendárnejší Brock Lesnar. Mali sme 3-krát za sebou zápasy, ktoré možno boli i v histórii. Blahoželám ti a gratulujem ti, že si sa stal posledný nespochybný šampión. Sme dvaja, ktorí boli prví a zároveň poslední šampióni na WWE jarovnice. Zažili sme tu veľa. Nie iba ty a ja, Brock Lesnar, ale všetky ostatní. Zažili sme tu prehry, výhry, bolesti, radosti a samozrejme zradenie, čo sa týka mňa najviac. Nečakal som to. Môj menší brat Brock. Brock. Možno nemáš a nezískal si 10 krát WrestleMania. Zapamätaj si, Brock Lesnar, iba jedno. Nejde o to, či to dostaneš to, čo ani nechceš. Ale ja viem, čo ty chceš. A to zlomiť každého, kto sa ti postaví. A to je dobré odporúčanie. Môj menší brat Seth Rollins hovoril o tom, že som ako prvý začal zradenie bratov. No ale to nie je pravda. Lebo keď sme sa nestúpili do tohto ringu, tak ty si ma uzradil. A preto som ti vrátil.
Ale záznam je na YouTube, že ty si začal vojnu, ktorú sa nedá dokončiť. Ale tú vojnu som už vyhral. Ja, ako vidí Seth Rollins. Seth Rollins, niečo ti poviem. Si myslíš, že keď ti dostaneš nervy, alebo keď niečo budeš chcieť vážne, tak už to dostaneš. Nie, bracho. Niečo vám poviem. Goldberg, Bobby Lashley, Rollins, malý Jay, ktorý si myslí, že je už lepší. Brock a Rollins je rozdiel. Ale Roman a Brock nie je rozdiel. Prečo? Sú jedineční, ktorí odolá vyhrí. A ešte mi niečo napadlo tu. Jay, keď si myslíš, že môžeš poradiť, možno môžeš poraziť Bobbyho, ale Brocka mňa niečo neviem. Chceš boj? Ukáž sa. Nepotrebujeme aj telefón, nepotrebujeme ani záznam. Ukáž sa. Jay, viem, že to budeš pozerať. Ale viem, že ti aj jednou nakopnem zadok. No áno, a ešte teraz to je hlavná správa. Tohto záznam. Dočasne nebudeme robiť žiadne zápasy, výzvy či programy. Lebo sa chystáme na obnovenie WWE. A myslím, že bude dosť času, kým sa vrátime. To nie je to, čo som chcel. Stal som sa prvým. Zároveň teraz som posledný World Heavyweight Champion. Skutočný a posledný. Keď si myslíte vy, Goldberg, porazil som ťa 3-krát. No ty ani 1-krát. Bobby, porazil som ťa 3-krát. Počka, 4-krát? No ty 1-krát. Seth Rollins, ty 1-krát. Ale zoberiem to o 2-krát, čo si ma porazil tu v trojitom zápase. Brock, Roman, Rollins. No ale aj tak som lepší. A čo sa týka Brocka Lesnara? Ani tam aj nejdem, lebo si lepší. Takže ľudia, presne tu a teraz vidíte posledného World Heavyweight Champion of the Roman Reigns. Bobby Lashley mi povedal, kto si, že si tak myslíš. Teraz ti poviem, kto som, bro. Nie, idem už teba, ale hovorím všetkým. Som chlapec, ktorý bude mať teraz 15 rokov. Som chlapec, ktorý jediný, ktorý vyhral dokonca 11 WrestleMania. Som chlapec, ktorý ti nakopol zadok a všetkým ostatným. Som chlapec. Som hlava zápasníkov. Som najlepší všetkých čias. Som kmeňový náčelník, pozor. Jediný kmeňový náčelník. Som váš kmeňový náčelník. Ty, Rollins, čo teraz pozeráš? Som aj dokonca tvoj kmeňový náčelník. A vieš prečo? Pretože ty, keď si pamätáš, kľakol si tu. Prosil si ma o kariéru. A dokonca si ma uznal. Takže, kto chce zápasy, nech si čaká budúci rok. Lebo budúci rok, tento rok sa na seba budem makať. A budúci rok vám ukážem všetkým. Pôjdem ku vám rovno domu a vyťahnem vás. Prímo tu. A uvidíte môj pravú tvár. Jako zlý tvár. Zatleskajte Brockovi a Romanovi, pretože vyhrali a prežili jedinečnú vojnu. Sami odišli iba šampióni, ako šampión. Možno som prehral na Bobby, všade na komentáre Bobby. No ale teraz tu nie je Bobby, lebo tu je Roman Reigns a Brock Lesnar.
Budeme si teraz oslavovať, keď pôjdeme doma. S drinkami. Takže, toto je môj ring. Toto je moje predstavenie. A toto bude vždycky moje, pretože ja som tu vybudoval všetko. A keď hovoríte, že nie, zamyslite sa. Pretože toto, posledný, skutočný šampión. Čakám vás. Chiseled from stone.